Hello, let's talk about the past. Poďme si povedať niečo o minulom čase. Samotný názov, past simple, tam hovorí, že ten čas je jednoduchý. Simple, jednoduchý. So do not worry, nebojte sa. Predtým ako začneme, je dobré pre niektorých zopakovať si, pre niektorých naučiť sa nové slovíčka, a to sú yesterday, včera, ago, napríklad 3 days ago, pred 3 dňami, or last, posledný, predchádzajúci, last month, minulý mesiac. OK? Why are they important? Prečo sú dôležité? Keď používame minulý čas, už len ten názov nám hovorí, rozprávame o minulosti. Yes? Čiže o akciách, ktoré boli ukončené v minulosti. Včera, pred 3 dňami, minulý mesiac. We will start with the verb to be. Začneme so slovesom to be, teda byť. OK. V prítomnom čase ja som, ty si, on je, ona je a tak ďalej. Sme mali I am, you are, he is, she is, and so on. V minulom čase budeme používať was a were. OK? Čiže prvá osoba I was. Druhá, you were. Tretia osoba, he, she, it, was. Pre množné číslo budeme používať slovo were. Čiže we were, you were, and they were. OK? Tak bolo aj v prítomnom čase, v množnom čísle sme mali všade are. Yes? Čiže ešte raz, I was, you were, he, she, it, was. And then we were, you were, and they were. Ja? Otázka a zápor sú veľmi jednoduché. Už vieme, to základné pravidlo tvorenia otázky je, vymeníme podmet s prísudkom, hej? V tomto prípade I was I, alebo were you, was he, was she, a tak ďalej. A mesto napríkladoch, to bude ten najlepší spôsob. Veta, I was at home yesterday. Použijeme slačie yesterday, aby sme si boli istí, že používame minulý čas. Ešte raz. I was at home yesterday. You were at home yesterday. Otázka. Were you at home yesterday? Vymenil som, vidíte? You were. Were you at home yesterday? A zápor pridávame not. Čiže you were not at home yesterday. Skrátená verzia. You weren't at home yesterday. That's the verb to be. Very simple. Poďme na niečo zložitejšie. A to sú plnovýznamové slovesá. Povieme si, prečo je to zložitejšie. OK, dáme si pár príkladov plnovýznamových sloves. Tak napríklad finish, end, move, work, write. To sú všetko plnovýznamové slovesá, aktivity, činnosti, ktoré vykonávame. Preto je to zložitejšie, pretože pri minulom čase si musíme rozdeliť tieto slovesá na pravidelné a nepravidelné. OK? Pravidelné, na to, aby som vytvoril minulý čas, použijem koncovku ed. Tak napríklad finish je pravidelné sloveso. Minulý čas, finished. Ja? Or pracovať, work. Minulý čas, worked. Aj to je pravidelné. OK? Alebo trvať, last. Minulý čas, lasted. A to som mal trošku inú výslovnú. Všimli ste si? Že bolo worked, alebo to lasted, id na konci. Pokiaľ vám sloveso končí na t alebo d, tak napríklad ako aj end, ended, tedy tá výslovnosť bude id. Inak budete hovoriť d alebo t. OK? Finished, moved, worked a tak ďalej. Čo sa týka nepravidelných slovies, tie sa treba naučiť. Dole pod videom nájdete PDF dokument a s týmito nepravidelnými slovesami. Treba si ich čítať, dávať si ich do vied a snažiť sa ich používať. Tak sa to najlepšie naučíte. Príklady, aby ste videli, prečo sú nepravidelné, je napríklad sloveso write. The past, wrote. Alebo see, vidieť. See, minulý čas, saw. Read, minulý čas, read. And so on. A tak ďalej. Okay? Znova si dáme príklady. Tak napríklad I saw him yesterday. Okay? I saw him yesterday. Videl som ho včera.
To, aby som vytvoril otázku a zápor, potrebujem znova nejaké pomocné sloveso, aby pomohlo vytvoriť či už túto otázku alebo zápor. Pri tom čase sme používali do, si pamätáte? V tom minulom čase budeme používať did. OK? Čiže I saw him yesterday. You saw him yesterday. Otázka. Did you see him yesterday? Again. Did you see him yesterday? Pozrite sa na tú vetu. Aký je v tom rozdiel? Už som nepovedal saw, ale see. Prečo? Už to nemusím povedať, pretože som vyjadril minulý čas pomocným slovesom did. Okay? Čiže nie did you saw him yesterday, ale did you see him yesterday. Pretože vyjadrený minulý čas je na slovese did. Okay? Znova sa to môžeme porovnať s prítomným časom, keď sme používali tretiu osobu, keď sme mali does, tak sme nepovedali does he speaks English, ale does he speak English. Pretože S-ko sme už použili na slovese does. Right? No a zápor, čiže znova na to, aby som vytvoril zápor, potrebujem niečo pomohlo, a to je práve to sloveso did. Veta. You didn't see him yesterday. You didn't see him yesterday. Čiže znova, nie you didn't saw him, ale you didn't see him. Čiže to je zápor. Ešte raz príklady. I saw him yesterday. You saw him yesterday. Otázka. Did you see him yesterday? Zápor. You didn't see him yesterday. It's all about the past tense. To je všetko ohľadom minulého času. Dôležité je, aby ste si čítali nepravidelné slovesa, aby ste si ich dávali do vied, tým sa ich najlepšie naučíte. See you later.